Trémovaní súťažiaci, drsná porota, veľká show. Nielen Československo má talent, ale aj jedna lučenecká škola. Aké talenty sa tam ukázali tento rok? Urobia dieru do sveta? Alebo aspoň dierku? Sledujte nás. A späť na Slovensko. Študentom Pedagogickej a sociálnej akadémie v Lučenci jednoznačne učarovala show Československo má talent. Pred veľké kamery si síce netrúfli, ale zorganizovali si vlastnú show. O vysokú úroveň tohtoročného už tretieho ročníka sa pričinili najmä dvaja hlavní organizátori, študent a profesor. Sála je preplnená, súťažiaci pripravení. Finále tretieho ročníka sa tak môže začať. Aj sa začalo, a to vo veľkom štýle. Na výkony súťažiacich nedozerala len tak hocikto. Organizátorom sa každý rok podarí pritiahnuť ľudí, ktorí vo svete showbiznisu niečo znamenajú, a inak tomu nebolo ani tento rok. Herec Jaro Motl, producent a manažer Lukáš Pšenčík či frontman skupiny Call Me Steve Laco Richtarík. Najväčšie ovácie však zožal predseda poroty, reper Suvereno. Takže budeme Suvereno. Porodcovia sa nechali počuť, že ak v Lučenci objavia výnimočný talent, nevylučujú spoluprácu. Podarilo sa to minuloročnému víťazovi talentu, klaviristovi Marekovi Dankovi. Vďaka tomu, že sme tu mali Mira Jaroša, posunúť Mareka Danka troška ďalej, že ten jeho talent si niekto všimol a teraz chodí vystupovať s ním, vystupuje s Dominikou Mirgovou. V nasledujúcich troch hodinách sa predstavilo 14 čísiel. Študenti tancovali. Spievali. Aj bubnovali. Najvyššie hodnotenie nakoniec získala tanečná skupina Floor Rockers. Porodcovia sa však zhodli na tom, že všetky vystúpenia mali niečo do seba, akcia mala vysokú úroveň a jednoznačne má zmysel v tom pokračovať. Všetci tí súťažiaci urobili kus dobrej roboty. Táto škola urobila takú krásnu a veľkú show, ako myslím si, že možno jediná na Slovensku. Aktivizujú mladých ľudí, aby niečo robili. Myslím si, že majú veľkú šancu, pokiaľ budú na sebe makať a neustále mať na pamäť ten cieľ, ktorý chcú dosiahnuť. Nech sa darí všetkým umelcom v Lučenci aj na Slovensku. Týmito slovami ukončil dnešné finále reper Suvereno. Z Lučenca pre televíziu Joj, Edita Frantová-Hudková.